tom, že skľubuje v sebe jednak tepelnoizolačné vlastnosti a požiarne vlastnosti. Takže samotný produkt pozostáva z dvoch materiálov. Jeden materiál je sivý polystyrén a potom je tam 3 cm izolácia z čadičového vlákna. Dá sa povedať, je to produkt štandardný TF Profi, určený na kontaktné zateplovanie budov. Tými 3 cm viem vylepšiť požiarne parametre konštrukcie tým, že tá čadičová izolácia je z exteriérovej strany, z vonkajšej strany. Máme jednotný povrch celej ploche fasády, takže vyhneme sa tam prípadným rôznym odtieňom alebo nejakým problémom, ktoré by mohli vystať z dôvodu rôznych pigmentov použitia, čo sa týka farebnosti fasády. A tú teplotechniku, keď potrebujeme dostať čo najlepšiu, to vieme zabezpečiť tým sivým polystyrénom s pridaním grafitu. Takže ďalšia taká výhoda tohto materiálu je samozrejme prístupná cena. Je to produkt cenou prístupnejší ako samostatná čadičová doska. A ešte taká výhoda, možno, ktorú ocenia hlavne realizátori, montážnici, je hmotnosť samotnej dosky. Pracovať, povedzme, celý deň dvíhať dosku čadičovú hrúbky 18 cm a dvíhať dosku, poviem konkrétne tohto produktu Isover Twinner, kde je 5 lenta, väčšia hmota na báze polystyrénu, je neporovnateľne ľahšie pracovať s týmto materiálom Isover.